Ale je tu ďalšie video, čo som dostala, neviem, čo toto bude rýchlovka. Takže dostala som vlastne takéto tričko. Takými leskajúcimi hviezdičkami. Dáte takéto rúžové s takýmto gomíkom a diamantom. Gačky s týmto mašličkou a takto barbiny. Ešte jedny gačky som dostala, tiež mašličkou a takými mačičkami. Bundu, vlastne takú rúžovú bundu. Takýto do vlasov, sponka. Takto. No tuto takto. Sponka. A najhlavnejší darček bol môj mobil. Takýto Asus. Práve sa mi nabíja, mám ho v nabíjačke, ako vidíte. A je takýto znútra. Vlastne naposledy som počúvala pesničku. Takže takýto. Taký mobil som dostala. No a toto je koniec. Ja som vám rozhodla, že to bude rýchlovka. Musím ísť spať, lebo je veľa hodín a zajtra idem do školy, ráno stávam. Je 10 hodín v noci a musím ísť. Takže toto video bolo celé. Zajtra idem na rovne, ale nie bývať, idem si pre ostatné veci, lebo som sa presťahovala. Takže asi tak. Musím ísť spať. No. Takže vlastne táto bunda bola druhý najhlavnejší darček. Proste ja mám málo bund, strašne je znútra teplá. Mne sa páči proste. Proste má tu také šuchotavé, ale proste je to úplne horúce vnútri. Strašne sa mi páči tá bunda. Takže, ale prvý najhlavnejší je samozrejme mobil. Dostala som ho od prababky, takže veľmi ďakujem za tento mobil. No a asi tak. A toto je koniec, takže ja a moja mašlička vás zdravíme. Ahoj!